Vitajte pri unikátnej histórii, relácii, ktorej sa každý týždeň dozviete známe i menej známe historické udalosti a dnes si pripomenieme nasledovné výročia. 29. apríla 1899 Belgičan Camille Jenaci ako prvý človek prekonal v automobile rýchlosť 100 km za hodinu. Mimochodom šlo o elektromobil, ktorý nazval Jamou Contant v preklade Väčšine nespokojná. 30. apríla 1598 bol vydaný nánsky edikt, ktorý zaručil francúzskym igenotom, teda protestantom, náboženskú slobodu a občianskú rovnosť. Kráľ Henrich IV. chcel vydaním ediktu ukončiť náboženské vojny a upevniť francúzskú jednotu. 1. maja 1994 zahynul pri havárii na veľkej cene San Marina jazdec Formuly 1 Ayrton Senna. Trojnásobný majster sveta je dodnes považovaný za jedného z najlepších pilotov všetkých čias. Medzi jazdcami F1 dokonca vyhral anketu o najlepšieho jazdca všetkých čias. 2. maja 1670 bola založená spoločnosť Hudsonovho zálivu najstaršia finančná korporácia v Severnej Amerike a jedna z najstarších na svete. Spoločnosť zohrala nezastupiteľnú úlohu pri osídľovaní Kanady a mala značný vplyv na beh kanadských dejín. Pôvodne bolo hlavnou náplňou v jej činnosti zásobovanie kanadských lovcov kožušín a obchodovanie s nimi. V súčasnosti prevádzkuje najrozsiahlejšiu sieť obchodných domov v Kanade. 3. maja 2000 sa začala turistická hra Geocaching s verejnením GPS súradníc prvej skrýše. Hra spočíva v hľadaní skrytého objektu o ktorom sú známe len jeho geografické súradnice a niekedy je spojená s úlohami, riešením ktorých je získanie súradnic z kríže. 4. maja 1979 sa Margaret Thatcherová stala prvou ženou na poste ministerského predsedu Spojeného kráľovstva. Na čele britských vlád po dobu troch volebných období presadzovala konzervatívne hodnoty spojené s ekonomickým liberalizmom, politiku nízkych daní, obmedzovania imigrácie a vplyvu odborov a tiež silnú a samostatnú zahraničnú politiku Spojeného kráľovstva, ktorej výrazom bola najmä vojna o Falklandy v roku 1982. Vďaka svojej nekompromisnosti a rozhodnosti získala prezývku Železná Lady. 5. maja 553 sa začal druhý konštantínopolský koncil, 5. ekumenický poradí, ktorý zvolal byzantský císar Justián I. Koncil trval až do 2. júna. Cieľom tohto koncilu bolo vyriešiť ďalšie teologické spory, ktorých šlo o problematiku vzťahu božskej a ľudskej prírodzenosti k Ježišovi Kristovi.